októbra. Odvtedy Komárno nehralo ligový duel. Železiari z Podbrezovej do brány už tradične, ako je to zvykom v tejto sezóne, s 28. Adam Danko. Pred ním trojica stoperov, zľava 18 Markovič, 4 Oravec a 24 Kristián Koštrná. Táto stoperská trojica Vladimír Cifranič zase opačným smerom. Duel 11. kola Nike ligy sa nám pred malou chvíľočkou začal. Komárno bude v prvom polčase útočiť sprava doľava. Odeté v tradičných fialových dresoch pre domáce prostredie. Ožvolda. Šimon Šmehil pozeral periférne, kde má trefila. Bolo to ale pomerne na dlhú prihrávku, aj preto tá lopta smerovala radšej dopredu. Komárno sa musí brániť. Napadať začínal aj Špírka, Koštrná. Domácim Priaznivcom sa nepáčil súboj Koštrná versus Voleský. No, na prvú sa zdalo, že tam nejaký kontakt bol, ale ťažko povedať. Či sa jednalo o nedovolený zákrok. To mohli vidieť, pošmykol. Jakub trefil, tak Špiriak to vyriešil naozaj pohotovo. Ridwan Sanusi. Nigerijský krídelník loptu posielať o malú chvíľočku do hry. Nandor Tamáš. V plnom šprinte bol Divíš. Priaznivcom. Kopávaný pas na Ožvoldu. Železiari tam boli v trojici, ale nevyriešili to úplne optimálne všetko. Rezolutným odkopom. Aspoň na chvíľu vymyslel Šimon Faško. Špírka, Nandor Tamáš, Ožvolda. Bol v plnom šprinte už za chrbtom Sanusiho. V poslednej možnej chvíli zatiahol ručnú brzdu Markovič. Jank to zbrzdila Komárno s výnimkou Tamáša a Voleského pod loptou. Oravec. Markovič. Ďatko. Divíšovi tam prišiel na pomoc zdvojiť Irajanga aj Nandor Tamáš, Šimon Faško. Zároveň si René Paré našiel Jozefa Špírku na hracej ploche, aj preto môže dopredu ísť Podbrezová, Markovič, Irajang, Ridwan Sanusi. A Jakuba trefila 3 strelecké pokusy. Irajang. Golového Smekala, ktorý bol do tohto momentu najlepším klubovým strelcom v Nike lige, už to teda ne... Galčík. Viackého nákop k Voleskému. Útočník Komárna dnes prakticky vypojený z dnešného stretnutia. Na tieto dôvody už bol aj Šimon Faško či Pavol Kuťka na lavičke náhradníkov. Trénerský štáb ich šetril. A tak Faško dnes absolútne v pohode mohol naskočiť do základnej zostavy. Nandor Tamáš. Jeho dlhočízny aut, ktorý smeroval až k Voleskému. Dvojica Železiarov dokázala loptu vyprevadiť z pokutového územia. Oravec. Danko a po ňom Markovič. Šimon Faško. Môže postupovať. Markovič. K tej zmene. Ešte na hraciu plochu teraz príde podstatne skúsenejší Samuel Štefánik. Ak sa pozrieme na oboch hráčov, tak Samuel Štefánik má 32. Aj o Podbrezovej. Všetko samozrejme až po rohovom kope zo strany Šmehíla. Ani toto nesmeruje do Dankovej brány a koncovka Divíša halvolejom. Ak sa pozrieme na štandardnú situáciu, bol to Dominik Žák, ktorý loptu predĺžoval zase. Tomáš Német. Markovič čistým spôsobom dokázal odzbrojiť krídelníka Komárna. Markovič
René Paraj. Jeho sa Tamášovi Nemetovi. Silvestr uhoral súboj s Koštrnom, ktorý teraz môže chýbať v defenzívnom postavení. Ešte Žák, Silvestr nabíja Andorovi Tamášovi, jeho strelecký pokus blokovaný Markovičom. Sanusi. Pilár. Na zadnú žrť dokázal odvrátiť Ridwan Sanusi k Špalekovi sa. Lopta síce dostala, ale Markovič bol pri nej skôr. Markovič. Bavil sa Tamáša Nemeta, na chrbát mu dýchal Jakub Silvestr. Raz sa vrátil pár metrov dozadu, pretože na Markoviča bola ponechaná výhoda zatiaľ hlásateľa. Tú kartu dostáva Kornél Šaláta. Kornél Šaláta, asistent trénera Mikuláša Radvániho, teda potrestaný žltou kartou. Chce si to pripraviť na tú svoju obľúbenú lavačku, ale až trojica futbalistov vo fialových dresoch mu zatvorila priestor Markovič. Paraj. Príde jednoznačne s pokynom streliť víťazný gól. Železiari dvakrát v dnešnom stretnutí išli do vedenia. Komárno sa radovalo.